Deň, čaute, ja som Vigleg a vítam vás pri tretej epizóde z hry Tizar of Mine a pokračujeme ďalej. Som zvedavý, koľko dní moji dvaja a jedna žena vydržia. No, a je tu deň štvrtý. Prišiel. Mám ovezi. Ja chcem o tom hovoriť. Aha, to bude tým, že sme to tých okradli, ne? Dobre. No. Ty ešte nie si vyličená. Si hladný. Mohol by si dať čo upuchtiť. Ladná. Poďte jesť. Si hladný, sme... Smutný. Ty ešte uvar jednu porciu, prosím. Knižky máme? Či čo máme? Knižku. Dobre. Biro papu. Chod spať. Sa napapaj. Leky, tak to búcha. Achievement sme dostali. A tak to tu trieska, že pomôžte mi prosím, alebo dačo také písalo. Niekto je pri dverách. Zdravím susedia. No čo potrebuješ? Musím, potrebujem tvoju pomoc. No nevrajem. OK, ideme s ním. Bruno je tiež chorý a unavený. Kde sú? Tu spia, ne? Kde sú? Aha, tu. No chlapci, to spíte. Ja som poslal to s tým typkom. Možno dačo prinesie. Dúfam, že neumrú tak kde. Musím ja spať proste. Na bedni sú. Až veľmi. Bruno furt stráži. Som bol, ne? Tu som nebol. A ešte tak kde? Tu asi. Tu presne. Dobre, bla bla bla. Tak chod sem. Smutný stále si. Ešte počkej, kde je radio? Kde je radio? Som zrobil radio, ne? Okej, nič. Kde je radio? Radio. Sa není dajako. Leky. A choď, makať. Neviem nájsť radio, chápite? Niečo neskutočné. Zdaj chyť dvere. Nemáš toto? Na otváranie. Tak choď dole. Ja možno nájdem radio. Radio. Tabletky hlúposti. Soličky.
5, ty vole, nemá zase toto. To skús dať čo vyrobiť. Sorry. Neviem čo to. A čo môžeš vyrobiť? Nezrobili sme jedno radio. Sam páčku. Sporak, nie? Ale za to si vyrobíme. Smutný si, no. Vždy ho tu bolo, sa mi zdá. Nie? Či nie? Ja neviem fakt. Neviem, no. Vyrob toto. Vidíme, čo sa z toho dá vyrobiť. Dobre. Pačidlo. No, to sa hodí. Zase dve toto šperáky výrob a už o chvíľu bude tma. Takže si pohni. Celé myslím na to svojho pána a jeho ženu. No, tak musíme dať jak prežiť. Čo, radšej umreš? Dobre. Končíme deň, bo už tam červený čas svieti. Budeme bude stražiť. A my pôjdeme staré mesto, čo je nové, ne? Nebezpečenstvo, zvýšená opatrnosť, veľa časti, veľa lieky, veľa lieky, nič, zničená vila, sú neboli, ne? Ani nič, dobre, pôjdeme tam. No. No teda, čo tu nejdeme. Začo dobre by sa hodilo. Uj. To je tak to je. Neviem, či po nás nepôjde chcipačík. Tak kde los je? Ide. Ide ku mne? Bojím sa. Vyzol mi z obzoru. Kde pošiel? Potichu. Dobre. Dober toto. Však tam je, už som ho videl. Domačky. Pozri tu. Čo mi zdalo, že tam to je? Tak to býva, hej? Hore, že by bol. Sme. Je tam takto, hore. No chlapci. Čo to je? Bylinky. Dobre. Vodu. Nie, drevo nechcem. Verím si cukor. No hlavne, že on...
4 ľadak točí sa mi zdalo. Ja už idem preč radšej. Pavle je späť, máme plno jedla. To je dobre, to je dobre. A nepísalo tam vôbec, možno písalo, ja veľmi som to nečítal. Iba čo tam ja som čítal. Ale zvyšaná opatrnosť tam nepísalo. Keď deň 5, ďalšie achievement máme. Ahojte. Aj Kaťa nám dačo priniesla. To je dobre. Hladný si, hej. Bruno. Papu. Čo máme veľa? No. Fúha. Som tomu dal. Kaťka. Hladná. Trochu chora, smutná, unavená. Ty vole, všetci sú smutní. Tak chod si dať jesť. Si trochu chora. To sa doliečíš s tabletkami, ne? Daj si ešte. Dobre. Tabletky si daj. A poď spať. Som hladný, dobre, počkej chvíľu. Budú nejak tu má zrobiť jesť. Dobre, Kaťa. Uzdravuje sa. Spať, vypadni. Bruno. Trocha zranený. Tak choďte špiť. Spiť, Kaťa. No, ide jesť. No budú musieť to dajak zvládnuť. No, ja som posadil dueto, to je ne? Parádka. Takže mohli by sme ísť tu. Čo nejdeš? Sa hýb. Unavený, ešte nemôžeš byť, ešte musíš vydržať. No poď. Čo tu nájdeš? Prosím, daj čo. No, dobre. Sa ide ešte tu. To ešte zvládneš. Tu čo, nič není? Aha. Tak choď sem, ne? To dáš. Poď aspoň do jednej, do druhej a potom budeš spať. Jedna hodina. Dávaj! No, teraz budeš ho zarobávať. Dobre. Nie ty. Zotavuje sa na lieko. Smutná, unavená. Unavená už není. Tiež zotavuje sa. Áno, a... deň 3. Záleží na tom, že máme zasady. Ako sme ich... až na to, ako mi zaujíma. Zajímam sa, kde som ako... ale dostal... za sobou. Som rád, že som... navaril s prázdnymi rukami a fajčiar a nemá aj cigarety. Bruni, čo si to skôr nepovedal? Ja som povyhacoval cigarety. Čo tu? Máme šťastie, že tu nie je... aha, máme šťastie, že tu nie je zima, ešte máme 6 stupňov tu. Ty? Čo? Jak si na tom? No postavím si toto radio. Zase. Už druhýkrát. Sa mi zdá.
Mrzí ma, že sme som vzal tie veci. Teraz zvládnu. Zvládnu to nijak, nezvládnu. OK, to by bolo všetko ku tretej epizóde. Nezabudnite, že hru máte v popise a ja si tiež. Ak sa videjko páčilo, zanechajte like, nejaký koment. Po prípade hoďte odber a čaute.